Fú, môžeš je tak ľud. To si vôbec nepamätám. Hele, len nemáme sárku. To si pamätáš, že? Čo? Nemáme sáru. Počkej, že sa čo stalo, že? No, hej. Tak si buchla oko. Oko si buchla. A sa rozhodla, že ide domov. To vážne? Ona tu už není. Ona včera v noci išla preč. Odišla. Ty kokos. OK. To si pamätám iba, aj tam, že hovorila, že si udrhala oko a tam sme boli všetci. Vlastne ja som myslel aj v tom trošku, že to je vlastne v rámci toho alkoholu, ale som myslel, že proste ráno staneme a bude v pohode. Ahoj Sári, ja len, že ti chcem popriať skoré uzdravenie. A dúfam, že si v pohode, dúfam, že to nie je nič vážne. Neviem, nakoľko je vážne tvoje zranenie a tvoj zdravotný stav, takže všetko chápem, všetko beriem. Verím, že si doma oveľa spokojnejšie, jak tu. Na tvoju počesť som mu asi dala dole myhalnice a budem nosiť svoje hnedé očká chvíľku. Ty si bola vždy taká prirodzená, krásna. Chcela som ti tomu povedať, že mi budeš veľmi chýbať. Vonku sa vidíme. Prajem ti skoré uzdravenie. Ahoj.